V dnešnej dobe čelíme mnohým výzvam, ktoré nás konfrontujú s realitou sveta, aký je. Od globalizácie a technologického pokroku po sociálne a politické krízy môžeme mať pocit, že sa všetko mení, ale nie vždy k lepšiemu. Pri pohľade na svet okolo nás sa zdá, že sme svedkami nielen fyzických a materiálnych problémov, ale aj hlbokej duchovnej krízy. Rozdelenia, konflikty, nepravda a nespravodlivosť sú všade prítomné a zdá sa, že sú stále rastúce. Mnohí sa pýtajú, ako sme sa dostali do takejto situácie a kde je nádej v tomto temnom svete. Keď sa obzrieme okolo seba, vidíme svet, ktorý je postihnutý množstvom problémov. Konflikty medzi národmi a vnútorné krízy v spoločnostiach sú čoraz častejšie. Vojny, terorizmus a politické roztržky sú iba niektoré z problémov, ktoré zanechávajú stopy v životoch mnohých ľudí. Na domácej úrovni vidíme sociálnu nerovnosť, chudobu a nezamestnanosť, ktoré ovplyvňujú životy tých najzraniteľnejších. Je ťažké ignorovať, ako sa hodnoty, ktoré kedysi boli považované za základné, postupne rozplývajú. Morálka sa zdá byť ohrozená, keď materiálne a egoistické túžby prevládajú nad altruizmom a láskou. Pozeráme sa na naše komunity a vidíme rozpad rodín, narastajúci problém s duševným zdravím a vzostup individuálneho a kolektívneho strachu a úzkosti. Ľudia sa mnohokrát cítia beznádejne, bez cesty späť k lepšiemu svetu. Súčasné problémy a krízy nás môžu privádzať k pociťovaniu beznádeje a pesimizmu. No však je tu jedna nádej. Tá nádej má meno Ježiš. Viera je to, čo nás skutočne drží na tomto svete plného zlá. Buďme odhodlaní zmeniť tento svet k lepšiemu. Amen.